predaj tejto nehnuteľnosti si zaslúži poriadny odpal. Tak to si teda poriadne odpalil, Peťo. Ale poďme radšej k tomu, čo ti ide najlepšie. Poď mi ukázať túto krásnu nehnuteľnosť. Dominika, prepáč, poďme sa na to radšej pozrieť. Máš odpustené, poďme na to. Začneme v tejto oddychovej časti, tu by si kľudne mohla stráviť celý deň. Súhlasím. A tento priestor je naozaj ideálny pre organizovanie veľkých rodinných osláv alebo pozvanie priateľov a užiť si tu, môžeme si tu užiť krásny večer naozaj. Domi, toto je spodná obývacia miestnosť a povedz mi za teba, čím je tento priestor podľa teba výnimočný? Mňa hneď upútali tie veľké okná, ktoré prepájajú exteriér s interiérom a tak, aj keď som v pohodlí domova v obývačke, mám pocit, že som s prírodou. Je to naozaj oslobodzujúce tu. Veľmi dobre si to navnímala. Ukážem ti teraz bazén. No poď, už ťa čakám. No, ukáž mi to tu. Oddychnime si, navrhujem. Súhlasím. Peťo? A je tu aj sauna? Je. Dokonca dve. Aj parná, aj suchá. Super, to by som fakt chcela. A ty si mi hovoril, že ešte je tu nejaké prekvapenie. Áno, vidíš, to by som bol zabudol. Poďme na to. Voilà, vlastná vináreň. Peťo, uznávam, že toto je naozaj prekvapenie. Toto som nečakala. Videla som už množstvo vinární, ale táto je naozaj jedinečná, až taká umelecká. Na budúce si tu dáme pohár vína, ale dnes nestíhame, ešte je tu toho veľa. Domy, nachádzame sa na najvyššom podlaží. Ako každá správna vila, aj táto má fitness centrum. Moja obľúbená zóna. Je veľmi vhodne prepojené s exteriérom. Nádherné výhľady na Kalváriu, na Slavín. Veľmi príjemná oddychová zóna, zacvičíš si, relaxuješ. Súhlasím. Tieto výhľady dodávajú naozaj tejto vile ešte väčšiu jedinečnosť. Ty si toto uži poriadne a ja ťa počkám dole v jedálni. Dohodnuté. Poď. Tento veľkolepý priestor som ti chcel ukázať na záver. Hlavná obývacia izba, jedáleň, galéria. Galéria je naozaj nádherná. Galéria prepája nočnú časť s dennou časťou a všetko je to logicky prepojené s exteriérom, s terasou. Kvalitná kuchyňa, vonkajšie sedenie na terase. Veľmi prakticky prepojené. Musím povedať, že vila je síce veľká, ale veľmi kompaktná. Príjemný priestor, a veľmi unikátny, ktorý dotvára charakter celej tej vily. Tak čo, Domi, ja som si to dneska naozaj užil. A ja, Peťo, ďakujem za pozvanie k tejto unikátnej nehnuteľnosti. Viacej informácií nájdete k tejto úžasnej nehnuteľnosti na našej webovej stránke. Ahojte.